Z predchádzajúcej témy, ako sa rodí fotokniha, sa presúďme ku klasickým knihám, ktoré dúfam ešte nevymreli. U nás v Megafoto nájdete široký sortiment knižiek, ktoré vám pomôžu ako vhodný darček na Vianoce pre vášho začínajúceho fotografa. V každej takejto knižke určite nájdete dostatok tipov, návodov a trikov, ako začať správne fotografovať a čo všetko si to vyžaduje. Poďme sa pozrieť do knihkupectva, či ich majú aj v knihkupectve. Môžem vás poprosiť? Nech sa páči. Som začínajúci fotograf, vedeli by ste mi poradiť s literatúrou, ktorá by mi v týchto mojich začiatkoch pomohla? Čo sa týka literatúry pre začiatočníkov, Rovno pred nosom. K dispozícii máme školu fotografovania od National Geographic. Ak by ste už chceli samozrejme nejakú odbornejšiu literatúru, máme k dispozícii širokú paletu. A viac menej myslím, že v tomto by som vám odporúčil práve niečo od vydavateľstva Zomer, ktoré sa fotografovaním zaoberá. Tie knihy od nich sú najkvalitnejšie, čo sa týka obsahu. Čo sa týka našej ponuky odbornej literatúry, tak máme k dispozícii tituly pre úplných začiatočníkov, ako napríklad škola fotografovania, hej. Ja už som pokročilý. Záleží od toho, čomu sa chcú pokročili venovať. Viac menej sú tu na konkrétne druhy. Čierno-biela fotografie? Napríklad. Je to celé čierno-biele. Tak keď je to o čierno-bielej fotografii, tak pochopiteľne. Vidím, že tu, Lukáš, máte aj makrofotografie. Ako som už hovoril, ponúkame vlastne širokú ponuku pre odborníkov, takže v prípade, že niekto sa chce už venovať konkrétnemu druhu fotografovania, tak nájde si v bohatej ponuke. Vidím bestseller Akty. To je mládeži neprístupná literatúra, čiže nájdu ju v oddelení Pre dospelých. Pre dospelých. Naučí sa fotografovať detail. Vidíme to detailne. Ozaj, kde nájdem cenu knižky? Cenu knižky nájdete na každom titule na zadnej časti. Poväčšine to býva niekde dolu, tak aby zákazníci mali čo najväčšiu možnosť oboznámiť sa s jednotlivými titulmi. Toto je pre programátorov alebo ľudí, ktorí pracujú s fotografiami vo Photoshope. Takže máte aj Photoshop Elements 6. Ešte niečo dosť komplikované, čomu názov už ani ja sám neviem. Toto už je viacej menej titul, ktorý je určený pre spracovávanie fotografií, nie pre samotné fotografovanie, ale skorej tá grafická finálna úprava na počítačoch. Takže, ako som povedal, ponuka je pestrá. Prosím ťa, v tom kufríku tu máte čo? Peniaze? Tento kufrík je... Vyložme ho, prosím. Tento kufrík je vhodným vianočným darčekom pre všetkých nádejných fotografov. A je to kompletná sada pre mladých ľudí, ktorí sa chcú naučiť čo najviac o fotografiách. Skladá sa zo 7 častí, kde je tak veľký titul, ako aj malé tituly do kapsy, keď si budú potrebovať poradiť priamo v teréne mladí fotografi. A majú tu aj CD-čko, čo sa týka digitálnych fotoaparátov a spracovania. Aj prúvodce terénom. Tak ak chcú fotiť v prírode, nie len v knihkupectve. Ako som hovoril, ak chcú fotiť v teréne, tak majú do vrecka. Digitálna fotografia, digitálny fotoaparát, kreatívne úpravy do vrecka, do kapsy, CD-čko, veľká kniha, všetko takto pekné zabalené. Cena aká? Akú dáte? Cenu dáme takú, aby boli zákazníci určite spokojní. Ak chcú zákazníci ešte aj nejaké dodatočné zľavy, kompletne našu ponuku nájdú aj na e-shope www.tkalibri.com. Lukáš, mám na teba ešte jednu otázku. My sme sa venovali v poslednej časti fotoknihám. To sú také knihy, ktoré vytlačia z fotografií, ktoré niekto uploaduje cez nejaký software a sa vytvoria. Ale keď niekto má ešte fotky na klasickom fotofilme a dá si ich vyvolať, dajú sa do niečo okrem fotoalbumov? Samozrejme, máme v ponuke aj takýto druh literatúry. Je to orientované najmä na deti a pre rodiny, ktoré majú čerstvo narodené dieťa. Máme v ponuke knižný titul, do ktorého sa dajú zakladať fotografie a do budúcna to bude pre deti veľmi príjemná spomienka. To sa tam lepí? Správne. Tak už iba lepidlo a knižka je na svete. Myslím, že aj lepidlo máme k dispozícii. Či už si chcete vytvoriť vlastnú fotoknihu z klasických fotografií vyvolaných filmom, alebo si kúpiť odbornú literatúru v sieti Tkalibri nájdete. Lukáš Volek, manažér, predajca, ďakujem ti. Ďakujem za návštevu. Že si nás prevádzal, ceny priateľné. Sme rádi, že budete spokojní u nás. Z knihkupectva sme sa presunuli opäť do predajne Megafoto, kde už nás čaká Jozef a ten nám povie, čo je bestsellerom v predaji kníh pre profesionálov.
U nás je najpredávanejšia kniha Mistrovství práce z DSLR už dlhé roky, toto je 6. vydanie, veľmi úspešný titul. Je to o tom, čo ste chceli vedieť o digitálnych zrkadlovkách, ale nikto vám to nevedel vysvetliť. Ale vy v predaní Megafoto viete vysvetliť všetko, keď nie pomôže literatúra. Chcel by som sa spýtať, čo je pre nás, pre začiatočníkov alebo pre amatérov najlepšia knižka? Sú tu tematické knihy, napríklad môžete sa venovať portrétu, alebo fotiť detail, makro, zvieratá. Na všetky tieto okruhy fotografické sú nejaké knihy, ktoré sa tomu venujú. Si nevieš napríklad rady s bleskom, To neviem. máme knihu o bleskoch. Ak si nováčik v ateliéri, ak chystá sa kúpiť si vybavenie, alebo už máš a nevieš ako ho obsluhovať, tak kniha o ateliéri, ďalšia publikácia, ktorá v praxi, v reportáži ti hovorí, ako by si mal používať svoj blesk. A Tu je na pokračovanie. ďalšie knihy na pokračovanie, kde máš špeciálne tipy, ako používať blesk, aký objektív používať, aby si dosiahol ten efekt, ktorý si videl od nejakých lepších fotografov a chcel by ste k tomu priblížiť. Jednotku ste vypredali, ale dokážete objednať, áno? Je vypredaná. Ale dokážete objednať. Objednať hej. RAW, to je pre pokročilých, nejaké farebné režimy, tiež už pre pokročilých krajinkárov a podobne. A potom napríklad k tomu Zoneru existuje literatúra, aby si mohol zvládnuť ten software do dokonalosti. A 14 máte vy v predaji na sklade. Áno. Je nejaký časopis alebo noviny? Samozrejme existuje spústa časopisov. My tu predávame temnokomorníka, to je pre nadšencov analógovej fotografie, ktorí si doma ešte... To je čo? To sú ľudia, Ktorí fotia ešte na ktorí film. sa schovávajú v kúpeľni a vyvolávajú si film doma. Ale sú aj iné časopisy, áno? Áno, napríklad o dianí, taký občasník o dianí na Slovensku, o fotografické výstavy a podobne. Fotonoviny, ale potom sú aj foto, video a podobne, čiže literatúra, ktorú kúpime bežne aj v novinovom stánku. Áno, tieto časopisy sa zaoberajú testami fotoaparátov najnovších, objektívmi, prípadne nejaké súťaže sú tam fotografické pre amatérov. Prvá literatúra, s ktorou sa stretnem, je tá, ktorá je v balení fotoaparátu, čiže manuál. Môžeme sa pozrieť, či je vôbec v slovenčine. Teraz celko pekná novinka, pekne zabalené, poľský, český, no ja sa chcem pozrieť, či je slovenský. Tak, je to tu aj po slovensky, Jožko, je to také veľmi malé, môžem si to dať do vrecka, je to čierno-biele, dozviem sa tam všetko, čo potrebujem vedieť, asi iba k tomu fotoaparátu, odborné rady a návody, tipy, triky. To sa teda nedozvieš, ale my momentálne dávame k tým fotoaparátom aj takúto krásnu farebnú knihu, ktorá je vlastne krásny návod, farebný aj s obrázkami, takže určite sa naučíš viac z tejto knihy ako z toho malého čierno-bieleho manuálu. A to vydávate ako darček? To dávame ako darček ku každej zrkadlovke. Paráda. Čiže máme tu rôzne vydavateľstvá, rôznu odbornú literatúru, rôzne časopisy, kde sa môžeme dozvedieť oveľa viac, ako by ste nám povedali napríklad vy. O niečo viac. Mároš, a teraz keď si kúpil túto zrkadlovku pre svoju manželku a dáš jej to pod stromček, mám pre teba niečo veľmi špeciálne. Nevieš si vybrať z tých spustu kníh, mám tu pre teba takýto kufor. No počkaj, jednu knihu dostávam už darma k tomuto, mám tam manuál a čo mi ešte Jednu knihu máš a tento kufor, je tam 7 kníh, spustu softvéru, obrázkov, návodov. Určite sa za ten rok k ďalším Vianociam naučíš perfektne fotiť. Viem, na čo všetko nesmiem zabudnúť, na púzdra, statívy, baterky, ale ešte množstvo ďalších vecí. Ale o tých už v ďalších častiach seriálu Megafoto.